Dnes sa pozrieme na jeden z najkontroverznejších kriminálnych prípadov v 90. rokoch, ktorý dodnes fascinuje verejnosť. Prípad bratov Menendezovcov, Laila a Erika. Títo dvaja bratia boli usvedčení z chladnokrvnej vraždy svojich rodičov, no celý príbeh je omnoho zložitejší a plný šokujúcich zvratov. Tak sa usaďte, poďme to rozobrať detailne. A na záver mi určite dajte vedieť svoj názor v komentároch. Kto boli Lyle a Eric Menendez? Lyle a Eric Menendez pochádzali z bohatého prostredia. Ich otec, José Menendez, bol úspešný a vplyvný manažér v zábavnom priemysle. Matka, Kitty Menendezová, bola bývalá učiteľka, ktorá sa po narodení detí sústredila na rodinný život. Rodina Menendezovcov žila v luxusnom dome v Beverly Hills, v jednom z najbohatších a najprestížnejších miest v Spojených štátoch. Na povrch vyzerali ako typická, šťastná a úspešná rodina. No za zatvorenými dverami sa odohrávalo niečo úplne iné. 20. augusta 1989 došlo k tragédii, ktorá otrasie celým svetom. Lyle a Eric brutálne zavraždili svojich rodičov priamo v ich dome. Ako presne prebiehali tieto vraždy? Bratia použili brokovnice a Joseho zastrelili, keď sedel na pohovke a pozeral televíziu. Kitty sa pokúsila ujsť, no bola postrelená niekoľkokrát. Vrátane strely do tváre, čo spôsobilo jej okamžitú smrť. Tento ohavný čin šokoval celé spoločenstvo. Keď po vražde extravagantný životný štýl. Po vraždách sa bratia správali veľmi zvláštne. Namiesto toho, aby smútili, okamžite začali míňať veľké sumy peňazí z dedičstva. Lyle si kúpil drahé hodinky, luxusné autá a dokonca investoval do začínajúceho podnikania. Eric sa vrátil k svojej tenisovej kariére a tiež míňal obrovské sumy na extravagantné nákupy. Ich okolie začalo byť podozrivé z ich správania, keďže bratia neprejavovali žiadne známky zármutku nad stratou rodičov. Polícia však spočiatku netušila, že by za tým mohli stáť práve oni. Hoci bratia tvrdili, že rodičov našli mŕtvych po návrate domov, ich extravagantné výdavky a nejasné alibi ich postupne dostali do centra pozornosti. Erikovo priznanie. Zlom v prípade nastal v marci 1990, keď sa Eric priznal k vraždám svojmu psychológovi, doktor Geraldovi Rothsteinovi. Tento okamih bol prelomový. Právne predpisy o mlčanlivosti v psychoterapii sú však prísne. A tak sa zdalo, že priznanie nevedie k okamžitému zatknutiu. Až keď Rothsteinova priateľka informovala políciu o Erikovom priznaní, sa začal proces ich zatýkania. Polícia okamžite začala zhromažďovať dôkazy a v marci 1990 boli bratia zatknutí za vraždu. Prvý súdny proces. Obhajoba zneužívania. Počas súdneho procesu sa objavili šokujúce tvrdenia o údajnom sexuálnom, fyzickom a emocionálnom zneužívaní, ktoré mali bratia znášať od svojho otca. Podľa nich José Menendez svoje syny systematicky zneužíval, zatiaľ čo matka Kitty mala byť neschopná zasiahnuť, pretože trpela depresiami a psychickými problémami. Bratia tvrdili, že sa svojho otca báli natoľko, že jediné východisko videli v tom, že ho zabijú, inak by sami skončili mŕtvi. Ich právnik Leslie Abramson sa pokúšal presvedčiť porotu, že išlo o vraždy zo strachu a sebaobrany. Nie o chladnokrvný zločin z chamtivosti. Prvý proces. Patová situácia. Prvý proces skončil bez rozhodnutia. Porota sa nedokázala zhodnúť, či bratia vraždili v sebaobrane, alebo z dôvodu dedičstva a finančného zisku. Preto bolo rozhodnuté, že sa uskutoční nový proces. Druhý súdny proces. Odsúdenie. V druhom procese, ktorý sa začal v roku 1995, už nebola verejnosť tak priaznivo naklonená k bratovmu príbehu o zneužívaní. Tentokrát sudca zakázal, aby sa rozsiahle hovorilo o údajnom zneužívaní v rodine a porota bola viac zameraná na dôkazy o vraždách. Výsledkom bolo odsúdenie Lyla a Erika za vraždu prvého stupňa a bratia boli odsúdení na doživotie bez možnosti podmienečného prepustenia. Dedičstvo prípadu Menendezovcov. Prípad Menendezovcov sa stal symbolom médiami prehnanej senzácie a prebiehajúcich diskusí o zneužívaní v rodinách. Mnoho ľudí sa dodnes pýta, či mali bratia skutočne právo zabiť svojich rodičov, ak boli naozaj obeťami takého násilia, ako tvrdili. Iní veria, že to boli len rozmaznaní mladíci, ktorí chceli jediné – peniaze.
A to je príbeh Lylea a Erika Menendeza. Čo si myslíte o tomto prípade? Bola ich obrana oprávnená, alebo šlo o premyslenú vraždu? Nezabudnite mi nechať váš názor v komentároch. Ak sa vám toto video páčilo a chcete vidieť viac podobných tém, nezabudnite dať like a odber. Vidíme sa v ďalšom videu, ďakujem, že ste si ho pozreli.